Balans je dôležitý, či už v živote, alebo na balančných prekážkach, na ktorých ho budete musieť vedieť udržať. Niekto tieto prekážky dáva ako malinu a prebehne ich jedna radosť, inému dajú poriadne zabrať, či už fyzicky, alebo psychicky. Tento rok vám na Angličaku doprajeme niekoľko balančných prekážok a vďaka našim kamošom hasičom sa môžete tešiť aj na hasičskú kladinu. Trúfate si prejsť 10-metrovou hasičskou kladinou meter nad zemou? Nebojte, priestoru udržať sa na nej bude dosť. My vám však chceme dopriať aj takýto netradičný zážitok. A pre tých, ktorí ako deti balansovali po múrikoch, bude táto prekážka lahôdkou. Cieľom prekážky je prejsť celou dĺžkou kladiny od jej začiatku až po jej koniec so skočením za vyznačeným priestorom na konci kladiny. Zakázané je znovu nastúpenie na kladinu v prípade pádu alebo ak už boli obe nohy na kladine. Ide o povinnú prekážku pre verzie OCR Profi a OCR Training. Navyše, vo verziách OCR Training a Fun si opäť môžete zobrať kamoša, ktorý vám na nej podá pomocnú ruku. Tešíme sa na vás, Angličáci.